10. máj, Drobeta Turnus Severín, cieľ etapy Calafat, etapa dlhá 131 km. Tam som sa rozlúčil s Marianom a namieril som prvú lode smerom na Calafat. Žiadna 2 mora, čaká na pokyny, nikto sa nehlási, klasika. Budem celkom sám, přátelé. A sám som nakoniec nebol, prišli ešte dve ďalšie lode. Vychádzanie z plavebnej komory Diedab 2. Čo ma prekvapilo, bolo veľké množstvo rybárov. Na vode to boli stovky, tisícky člnov na brehu, karavanisti, rybári. Takto som, keď vyšlo slnko, sa ukrýval pod striežkou a pokračoval ďalej. Bola rybárska sezóna, prvý deň v Rumunsku, prvý víkend, prvá sobota, preto bolo toľko ľudí na vode. Bulhári majú až o 2 týždne. Takto som sa uviazal popri rybároch ostrom a vzadu hodil kotvu. To už bol večer pred mestečkom Calafat v družnej nálade so s rybármi. 11. maj, nedeľa, mestečko Calafat, ďalej do mestečka Korabia, etapa 166 km. Ráno bolo hmlisté, čo ma čakalo tankovanie na nedalekej pumpe, v rukách dve tašky po 20 a 20 litroch, v ruksaku 10 litrov, nejakých kilometrík to bol hore dole, rybári mi strážili pri tom loďku. No a keď už som prišiel cieľu etapy, zase Plitčiny, navigácia ma dotiahla do Plitčín, potom rybári pri takom ostrovčeku mi naskočil do loďky a ukazoval mi bezpečnú trasu popri ľavej strane takémuto hotelíku s takýmto molom so zeleným kobercom. Pomohli mi s autom ísť do mesta natankovať, tento prístavček bol plný, tam pri vstupe vidno, že to je zablokované. Noci trochu fúkalo, ale dalo sa. 12. maj, etapa z Korábie do Ruse, bulharského mestečka už. Teraz som bol v Rumunsku. 136 km. Toto bol môj obvyklý pohľad, takto keď fúkalo, tak som sa ukrýval pred tým stredovým krytom. Mestečko, domčeky. No a tu už sa blížim do Ruse, kde ma čakal jachtklub. Boli tam 2 jachtkluby, ja som skončil pri tom prvom, prišiel tam hneď jeho správca, ponúkol mi všetky vymoženosti, takto som kotvil a jednou z nich bola táto pračka, ktorá mi pomohla premeniť špinavé prádlo na čisté. Sprcha, varenie, tam mi dosť chutilo, tak som si dal aj 2-3 chody a tu už je nocláreň v loďke. (13. maj, útorok, Ruse, smerom na Silistru, opäť bulharské mestá, etapa dala 117 km. Tam som vlastne nemal predstavu, kde budem celku kotviť. Bol tam taký hotel, kde aj sprievodcovi odporúčali na to mohli zastať.
No a tak som teda išiel ešte okolo takéhoto, dalo sa, že horiaceho tankera, ale nakoniec to bolo sypanie sypkej hmoty. Takýto vrak som cestou videl, kilometrovník. Už sa blížim k Čiernemu moru. No a predo mnou už je Silistra, ktorá je trošku menej vybehnúť. To je hotel Donastar, ktorý vlastne má tu mólo. Som sa priviazal, išiel som sa opýtať na hotel, či tam môžem kotviť, tak pani pozerala, opýtala sa, akú mám dĺžku, že hej, zdarma. Tak opäť tankovanie s taxikárom, ktorého mi zavolala priamo recepčná hotela. Tak to vyzerá ten hotel. No a tu je krásna recepcia, pani Noble ste zavolala, ja tam nabehnutý s 5 bandaskami. Tu už je kostolík v meste, Silistra, pravoslavný, nádherné farebné ikony všade. Trošku mesta, nostalgia, hlada. No a Bulhári pestujú všade, aj na streche garáže vedia vybudovať takýto foliovník. Atmosféra mesta, obchodík. Babička sedí pred domom a pozoruje okolie. Tu už večer. Ďalšia etapa, posledný deň na Dunaji, Silistra, Konstanca, plavebná komora, cez kanál smrti, dá sa povedať. 14. mája, Silistra, 5 hodín ráno, vyrážam do Černej vody, chcel by som zistiť do prístavu Konstanc k Černému moru. Ráno bolo veľmi také malebné a potom sa zdvihla hmla, trošku hustla, najesko zapnuté. No a teraz si vychutnajte tie krásne scenérie v zlatej hodinke, kedy všetko hraje farbami. No a ešte bol ranný chlad, tak aj stuhnutie, tak hornú časť tela zohrievam tradične klikmi, no a spodnú drepmi, tak sa to dá nejako prežiť. Vidíte, zimná bunda, chladno bolo. No už sa pomaly približujeme k Čiernej vode, budem odbáčať smerom na ten Konstanský kanál, alebo teda kanál smrti. Ešte také nádherné skalné útvary, pieskovcové. Takto ako keby v rade vysadené stromy. No už prvé plaváky, pontóny na prepravu materiálu. Čierna voda sa blíži. Vlastne kanál má 64 km, zhruba na kilometri 300 sa odpača, prekonáva sa tá vzdialenosť až v plavebnej komore, cez dve plavebné komory teda človek ide. Toto je tá odbočka. Bol som trošku prehnaný pracovníkom komory, pretože komunikoval len kričaním a telefónne číslo mi diktoval po číslach a to ma poslal naspäť k tomuto plávajúcemu mólu po ľavej strane asi kilometr od plavebnej komory naspäť. Tam som len vystúpil, odfotil si papiere a tie dokumenty poslal naspäť, čiže keby to človek mal pripravené predtým,
papiere od lode pás, tak posiela to na to telefónne číslo. Tu už na bitve 20 v hlavnej komore. Tu sme myslím dokonca do hora. Nejaký metrik 2. No a v podstate prvý som išiel a za mnou išli 3 lode veľké a takto vyzerá ten kanál umelo vybudovaný, kde bol budovaný v 2 fázach v 40. rokoch a potom za Čaučeska. V tých 40 rokoch zomrelo tam údajne 10 000 ľudí, 60 000 to budovalo a boli tu veľmi kruté podmienky, politickí väzni, disidenti a potom keď padol Stalinov režim, tak sa to prerušilo až do čias Čaučeska a ten potom s ťažkou technikou dobudoval. Dielo stálo 2 miliardy amerických dolárov, vtedy čo bolo veľmi veľa na takéto dielo, ale majú takéto umelecké diela. Tie brehy tohto diela, tu už som pred plavnou komorou, bolo vydané, že po 7 hodine, keď príde takáto malá loď, tak nemôže ísť ďalej, musí prenocovať. Toto bol otrhnutý úchyt piny autopilota a to už bol večer. Posledná etapa 15. máj, prechod do Čierneho mora, do prístavu Tomis, Konstante. Úsek dlhý 23 km. Posledné minúty na Dunaji. Poplatok sa platí nejakých 280 eur za použitie pre takúto malú loď. Dojde vás zobrať pracovník autom na toto molo a odvezie vás, zaplatíte kartou, vracíte sa späť a ráno vám pokyn vo vysielačke povoluje ísť dnuka do komory. Tu už naozaj celkom sám v komore prvýkrát. No a sezam, otvor sa, Čierne more, vítaj. Wow, krásne slnko, úplne jak z katalógu. Po celom tom 1600 kilometrovom, nechcem povedať trápení, ale cestovaní, tak nachádzam sa v Čiernom mori, neuveriteľne obrovský prístav, Konstanta, stále zväčšovaný, nádhera. Po príkvitku pokračujem. Čierne more. Bolo hneď od rána také vlnitejšie, ale teda fúkal mi do chrbta, čiže som vlastne išiel ako na takom surfe. Tu už je príchod do Marine Tomis, tam vidno budovu, kde sa treba ohlásiť, tú modrú po pravej strane. A tu už prechádzka mestom. Mesto je nádherné, letovisko, historické budovy a mal som to šťastie, že akurát historickú budovu kasína celú zrekonštruovali, to v diaľke vidno a o 2 dní ju majú otvárať, tak všetko je úplne tesne pred otvorením, bude slúžiť ako kultúrne centrum, čiže koncerty a naozaj som potom aj videl na kamere, keď si to pozriete, tak tam bol koncert a súzošie rybárov ťahajúcich dobrý úlovok. Ak vás zaujalo toto putovanie Dunajom, vedzte, že to nie je všetko. Ešte teda bude pokračovať plavba po Čiernom mori a možno aj ďalej. Ďakujem za pozornosť, za vaše odbery a pozornosť.